No máte šrotu. Nechcú nič raz svine hnusné, aké si. Žiadny osos z nich není. Len serú, škriekajú, nervózne sú, lebo nemajú kohuta pri sebe, to je preto. Že aj tí kúry sú nervózne. Nie len ľudia sú nervózne, však kúry sú nervózne. Však ja som bola dneska, daj si tie šrotu, však to som ti pomlela, ja normálne žito, ty kráva, no. Bola som dneska v obchode, viete, aká je dražba? Viete, nie? Všetko drahé, maslo dajú do akcie, ešte aj v akcie je to maslo drahé. Vajca, kúry, 2 za deň znesú vajca, keď všetko drahé. A prídem pokladný, pýta sa ma tá predavačka, či chcem platiť kartu alebo prstenom. Len jakým kartom, jakú, čo zdravotnú kartu, jakým? Však ja som zvyknutá na peniaze, ja len hotovosti, všetko platím len hotovosti, čo má človek v rukách, to je istota. Však som raz bola v obchode, vypadla elektrika a všetci boli náratí, ani karty, ani prstene. Že aby som priložila prsten, že to možno, že na ten prsten niečo bude mať, tak som priložila, že nič tam nemáte. Jakže tam nič nemám? Jakože tam nič nemám, však to mám zlatý prsten od toho, ešte ze zubov zlatých, čo nosila moja nebohá mama. Však to má hodnotu nevyčísliteľnú. Že to iný prsten treba. Iný prsten. Z prostých ľudí chcú mať ze seba peniaze, aby čo len karty a prstene a nič z toho. Však sa som není harabela, že mám čarovný prsten, že priložím a karty a príložky a pin kódy a neviem čo. Pozdravíte dneska niekoho, dívajú sa na vás, ako keby ste z jahody spadli. Však normálne, keď človek príde kráva príde do chlieva zabuč. Dneska pozdravíte niekoho, sa vás opýtajú, že a my sa poznáme. A mladí, tí sú všetci v čiernem chodia, tí majú pokoru celý rok. Celý rok. Dneska mladí ľudia, kedysi ženy, mladé dievčence varili ako ich mami. A dneska pijú a chlastajú ako ich tatkovia. Tak to je. Každý chce byť niekým iným. Mladí chcú byť starí chcú byť mladí, ten sa prežíka za muža, ten sa prežíka za babu. Len ako si sa málo. Človek snaží byť sám sebu. A na to sa netreba hanbiť. Že byť normálny v tejto nenormálnej dobe. No, to som mala na starosti. Jablka sú, aké si tež biedne, tež aká si škodná na to prešla. Nevadí, ako si bolo, ako si bude. S láskou, vaša Boženka.